Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Python. V úžasnom prostredí hry Cool Combat čaká nás level menom Lesní baníci. Ťažba diamantov je nebezpečná vec. Ciele ľudia musia prežiť. Zober 4 diamanty. Tvojou úlohou je zabezpečiť, aby ogrovia nerušili baníkov. Na to použijeme funkciu check enemy or save. Volaj sedliakov iba, ak nie sú na blízku ogrovia. Tak tu máme tú funkciu definovať. Vidíme, že definícia funkcie začína kľúčovým slovom def. Potom nasleduje meno funkcie a v zátvorke parameter funkcie. Na konci dvojbodka. A blok kódu, ktorý definuje funkciu, je odsadený. Ak cieľ existuje, tak na neho zaútočíme. Cieľ je uložený teraz v tej premennej target, v parametri target inak. If a else sú pod sebou, blok kódu, ktorý patrí ku if, je odsadený o 4 medzery. Takisto bude odsadený o 4 medzery aj blok, ktorý patrí ku else. Inak použij say a zavolaj sedľakov. Takže ich zavoláme, poďte. Pas už nepotrebujeme. Cyklus, ktorý sa vykonáva opakovane. Naskôr ideme ku pravej hornej značke. K tejto. Nájdeme tam nepriateľa pomocou metódy nájdi najvyššieho nepriateľa a tú premennú enemy použijeme ako argument pri volaní funkcie check enemy or save. Ten argument enemy sa priradí do tejto premennej target. No a potom vlastne je to, ako keby sme vykonali tú funkciu nie s premennou target, ale s premennou enemy. Takže môžeme to čítať if enemy zaútoč na nepriateľa. Inak povedz poďte. Teraz pôjdeme ku ľavej dolnej značke X. To je táto 16-14. Stĺpec 16 a riadok 14. Ulož výsledok volania nájdi najbližšieho nepriateľa do premennej. Nájdi najbližšieho nepriateľa. Môžeme použiť tú istú premennú ako tu. Zavoláme teraz tú funkciu. A výsledok tejto metódy použijeme ako argument funkcie. Takže zavolaj túto funkciu. A argument tu dáme nepriateľa. Malo by to byť hotové.
Končím túto lekciu, kde sme sa venovali práci s funkciou s parametrom.